V obchode si zvyknem kupovať také tenké chrumkavé rohlíky, no ale keďže už druhý týždeň som v karanténe, tak som si ich dnes skúsil upiecť doma. Z cukru, vlažnej vody a sušeného droždia som urobil kvások. Do misy som najprv odvážil hladkú múku, potom som k nej navážil polohrubú múku, k múke som pridal 2 kávové lyžičky kuchynskej soli, pridal som 50 g repkového oleja, a nakoniec som pridal nakysnutý kvások. Všetky suroviny som v kuchynskom robote dôkladne premiešal. Cesto je dobre vymiesené vtedy, keď sa už nelepí na okraje misy. Vymiesené cesto som zakryl kuchynskou utierkou a nechal som ho asi 30 minút nakysnúť pri izbovej teplote. Po 30 minútach som cesto vybral z misy a vytvaroval som z neho bochník. Cesto som vrátil do misy, opäť som ho prikryl útierkou a nechal som ho pri izbovej teplote kysnúť asi 1 hodinu. Po hodine som cesto vybral z misy a rozdelil som ho na 2 rovnaké diely. Potom som cesto rozvaľkal na hrúbku asi 3 až 4 mm. Rozvaľkané cesto som rozdelil na 4 časti tak, aby mi vznikli 4 trojuholníky. Jednotlivé kusy cesta som zroloval od širšej časti k tej tenšej. Takto zrolované cesto som ešte rukami pováľal po doske, aby sa zlepili konce budúceho rohlíka. Postupne som zroloval všetky pripravené kusy cesta.
Rohlíky som vyložil na plech vystlaný papierom na pečenie, zakryl som ich kuchynskou útierkou a nechal som ich pri izbovej teplote nakysnúť 20 minút. Po nakysnutí som rohlíky potrel rozšľahaným vajíčkom. Potom som rohlíky posypal hrubozrnnou morskou soľou. Rohlíky som piekol v rúre rozohriatej na 180 stupňov a piekol som ich asi 12 minút. Doba pečenia je individuálna, každá rúra totiž pečie inak, ale viac ako 15 minút by ste na upečenie rohlíkov nemali potrebovať. Upečené rohlíky som vybral z rúry a nechal som ich trochu ochladiť. Rohlíky som hneď po vybratí z rúry potrel trochou vody. Druhú verziu prípravy rohlíkov som pred pečením potrel vodou. Aj tieto rohlíky som posypal morskou soľou. Rohlíky som opäť piekol v rúre rozohriatej na 180 stupňov po dobu asi 12 až 15 minút. Upečené rohlíky som vybral z rúry a po vybratí z rúry som ich potrel trochou vlažnej vody. Upečené rohlíky sú zvonka krásne chrumkavé a vnútri mäkké. Rohlíky mám hotové a teraz už musím iba vymyslieť, k čomu si ich dám. No a vám, ako vždy, prajem dobrú chuť.